Dobre, takže dneska sme tu na Robloxe. Na čom inom asi. No a tu nikto hrá. A táto je pripojená na Robloxe. Aj neviem. Jak sa volá? To čo je? Čo je? Ja vám tu musím označovať. Vy ste vedeli, čo je čo. No, dobre. Potom mi keď tak napíšte, že jakú hru si mám to vyhľadať. Ježi. Tuto. A mi to bolo také, že ono. No. A dneska nemám veľmi veľa nápadov, ale môžeme zahrať nejakú, ktorú som už hrala. Prepáčte, ale som trošku chorá. A som tu nová. Dúfam, že aspoň niektorí videli ešte moje takéže shorty, ktoré som robila. Mne sa pozrite. No. Ale ja tu chcem niečo poriadne. Dobre, tak tu si robíme niečo. Aha, to čo je tam? To je nejaké divné. To je akože čo? Viete, ja som na Roblox veľa nehrala, takže neviem, čo to je. Pokiaľ ma dobre nepočujete, tak prepáčte, ale hovorím potichu, lebo nie som doma samotná. Takže preto hovorím trošku potiše. Dobre, tak zahráme si to, prečo nie? Prečo by sme nemohli? Už sme tu, tá hudba je hrozná, to je strašne nahlas. No. Vyberieme si moju najobľúbenejšiu postavu zo Simpsonov, a tým je Líza. Dobre, takže... Pokiaľ máte nejaké tipy, že kde by mohla byť nejaká postava, tak mi určite napíšte do komentárov. Lebo ja tu akože... Sami sa môžete pozrieť, aké mám číslo. No, ten týpek to ako keby tam nezarovnal. Lebo tu je to tak pekne hladké a tu je to také... OK, ľudia, ale zabudli sme ešte na jednu vec. No, tak. Prosím. Mohli ste sa krásne pozrieť, aké mám číslo a koľko mi chýba. Ja nie som dobrá v matike, takže to neviem spočítať, koľko mi chýba. A podľa mňa nejakých 20. No 20 určite nie, ale 200, aspoň 20. Ja by som potrebovala nejaké postavy. Tu veveričku mám. Nemôžem tu na niečo kliknúť. Nie. No vyzerá to, že by som mohla. Ale nemohla. Vám ukážem, aké mám postavy. Ešte k tomu. Týchto dvoch, vám ukážem, týchto dvoch je tohoto a tohoto hľadám už strašne dlho, ani furt ich neviem nájsť, lebo a ja som nenašla aj tak veľa postav, lebo ja to tak často nehrám. Párkrát si zahrám vôbec ešte Roblox, než aby toto. Ja toto nerozumiem tomuto. Nerozumiem, že čo je toto. Takže dobre, vyzerá to trošku ako March. Ale... No, je to March. To nie... No, to je nejaká Líza. Čo? To je divné. To je nejaká vec, to je Homer. To je Homer. Nejaká opica, tu je Bartík.
ale neviem, fakt neviem, kto je toto. Povedzte mi, bol niekto takýto v Simpsonovcoch niekedy? Tento? Takže bol tam niekedy? Akože, čo to má znamenať? Že tak strašne hovorím, ale tak akože tam energie. Je to pravda, ľudia, je to pravda. Možno to obočuje iba na farbené. Nebolo to teraz, prosím vás, tak aby som nebol. Rozhodol som sa, že toto celé video bude zbierka mojich príbehov, keď som bola malá. Garantujem vám, že ak by ste mňa stretli ako malú, som najväčší frajer v šírom svete. Ja som bola dievča, bola aj do kočku, aj do kusu, ako sa hrá. Áno, hrala som si futbal, robila som si celá, škrabala, viete, ja som bola taký chodiací komandátor, alebo taký dirigent. Jon bolo robiť, bolo bude škrabne, oni každý mal toto, dajme to si rešpekt. Môžete vidieť túto fotku, kde som. Neviem. Ja som si všimla, ani neviem, kde som tohoto našla, lebo to si pamätám, toho Barta si pamätám, a toto už nie. To bude tým, že je 21:32. Čo by som pre vás neurobila? Lebo asi ich nepamätám, že ak som ich našla. Aha, free auto. Auto zdarma. Beriem. Mne sa nechcelo veriť vlastným očiam, že takto to funguje. Absolútne, ako špatno, fakt to je nejaká magia, alebo čo? Môj otec je nejaký čarodejník, alebo čo sa tu deje? Tak raz som bola sama doma. Ježiš, ja neviem ani poriadne riadiť auto. Však nie, keď hrám za niekoho, kto má 8 rokov. V tej hre, samozrejme. Však Líza má 8 rokov, či nemá? Ja si myslím, že má 8 rokov. Prečo nemôžem? Ja chcem tam ísť. Ale viem, kam môžem ísť autom. Ale strašne som sa párala s tým. Bolo som si prešla tak silno. Nevyjadrujem sa. Videla som sa takto zrkadle. Jednou očiu nemám. Dobre, tak som len čumela a mne to bolo totálne uprdele. Ale že totálne. Pretože ja som bola ten typ človeka. Ešte bol ten taký vek, ktorý som už neriešila. Bodaj by som pretože fakt som tej všetko mala uprdele. Dobre, tak som sa tak zúfala podľa. Musíš niečo kúpiť. A tu je. Idem zaparkovať. Ježiši, tu asi som Iba ja som si to všímala. Moje rodiče si to absolútne nevšímali. Ako vidíte, to fotiek. Ideme zaparkovať rovno dovnútra. Tak. Dobrý deň. To by som si u vás vziať zmrzlinu zdarma. Skipujem. Nezaujímavé. Dobre, a kde nájdem ďalšie? Jablko, zelené. Mám to už, či? Mám. Mi to tam neukazuje. Dobre, kde nájdem druhú vec? Išli na dovolenku do Turecka. Bola to zvláštna dovolenka, pretože prišlo mi, že veľmi dlho. Ne. Bolo to byť tretí ročník po základnej škole, kedy som mohla mať 8 rokov. A tým pádom, keďže som tam bola veľmi dlho, tak som sa neskutočne tešila domov. Že wow, idem babku a detka a more. A budem mať novú kamarátov. Aj keď som žiadnu kamarátov nemala, ale to je jedno, musí sa tam tešiť. Toto je hrozná postava. Som to ani nevidela, takže nehejtite ma. Nie, ja som sa zasekla. Nie, nenávidím to. Tak počkajte tu. Ja niečo urobím. A žijem, dobre, som OK. Moje auto! Dúfam, že mi ho nikto nevezme. No, to je jedno. Na celé lietadlo. My sme tu doma. A viete, ako to vyzerá? My sme tu doma. A to sa máme vedľa mňa. Koľko som nás chytila, ja neviem, asi infarkt mohla.
Ja som asi samovraž, ja by som sa len tak zabila. Dobre, ideme. Ne. Ja už neviem ani ovládať. Dobre, žije. To auto žije. Skoro som sa zadusila, tak čo, nakoniec samozrejme som ten cukrík vypila, ale no, mám ono to byť dosť nebezpečné. Vidíte, mal som sa ako Lil Ash. Poďte, mám ďalší story time. Tretí tu si veľmi nie som istá, pretože to zažili pri mne. To nie sú žiadne značky, aby som išla poviem si svoje verzie, ako si teda pamätám. Tiež som mohla mať tak 8, ale ja som bola neuveriteľne zvedá, keď som bola malá. Ja som chcela všetko vedieť, ja som chcela všetko zvážiť, ja som chcela všetko. Prosím vás, kto taký nebol ako malý? No je tu pár jedníkov, také sľudné deti, ktorí majú všetko uprdele. Ja som tiež mala všetko uprdele, ale bola som veľmi akčná. Verte mi, ja keď som ako malá videla Tarzana, ja som išla hneď vonku a chcela som skákať po tých stromoch, ktoré majú tie liány. No bohužiaľ, keď som po nich skočila, tak sa samozrejme tá liána odtrhla. No chlapci, to nie je ako v džungli. Klara bola taká malá opica predsa. No, neviem, či taká, ale spravte na švestu. Boli Vianoce. Ježiško k nám prišiel. No vlastne, išla som tam k večeru stromčeku. Veľmi ma štval to. Čo bol za zvuk? Stromček tady nesvietila by. Nešiel elektrínu. No vlastne, ja som chápala, ja som chcela ten stromček svietiť. Tak som podnesla do ten stromček. Dobre, kam môžem ísť, aby... A tým pohybom, ako som chcela výsť z toho stromčeka, ako som išla po 4, a viete, čo zastalo? Máte na tu 5 sekúnd. Ostatní, no, musíte to odo mňa pochopiť. Chcete mi buďte doma som chodiť. No tak ako... Kam pôjdem? Mám ísť pešo. Na vianočnom stromčeku spilejnenej. Bola tam aj jedna zelenená kúda od našich babov, ktoré už momentálne nie je medzi nami. A veľmi ma to mrzí, rodičia im snad neprišli z hora. Tak som sa tu bugla. Sekla všade, všetko. Ja chcem ešte ísť. Bol to dvojmetrový stromček, to nebol taký malinký stromček. Nebola som ani náhodou vyššie od neho. Jo, Mora, mama, chcela som to shodiť. Moji rodičia zase dostali infarkt. Ja som bola tak šialené dieťa. Toto je storytime, ktorý si veľmi dobre pamätá. Tento storytime je veľmi zaujímavý v tom, že išli sme do lesa, bolo to v lese a z nejakého dôvodu som ešte bola v kočiariku. Nebolo som ako ja, ale bolo to proste, že už som bola staršia. Boli sme v lese. No. Kde by som mohla niečo nájsť? To len pobehujem, nič akože tu není, ja neviem. To akože celý svet pozaplnený, že tuto takto si predstavte, že niekde tuto akože, predstavte si, že toto je celý svet. A niekde po kúsko tomto sveta sa skrývali nejaké postavy. A teraz si predstavte, že zelená farba, keď prekryje tie červené, takže tam nič není. Som akože zelená, predstavte si, že zelená znamená akože všetko, že som to akože prešla, úplne všetko. Dobre, nebudem to hrať takto napínavo. Otec ma zvládol chytiť. Áno, ale fakt som bola nízko, ako už som... No. Tak bola. Čo to bolo dosť nebezpečné. No, tak akože... Ale takto ma nespadol. Nemali by ste ma tu na nájsť. Nemali by ste ma protimlodne. Alebo by som bola, neviem, by som bola na rozsudku. Ja fakt neviem. Takže vážte si ma. Tento story tam nemám zapísaný scenár. Ale teraz... No možno niečo bude ešte doma. Aj keď tento domček som už prehľadala celý, možno nie, čo ja viem. Toto som našla. Ja neviem, kde to nájdem. Počkaj, vlastne ja už som túto chladničku aj raz otvorila, že? Počkať. Ja viem, že čo v tej chladničke je, ale neviem, že či som to videla len tak vo videu, alebo to tam vážne, alebo som to vážne našla.
No. My sme mali taký stôl, všetky dievčatá sme Kde to? Na druhý deň pán šéfka, že Klárka vstáň do mnou. A že oni ma presadili na úplne No, neviem, no. sedela na čele stola. Áno, proste bol takto kruh, takto chalán. A ja som tu sedela, prišla, že ja som bola Akože Líza, akože pomoc. keď sme pri tom, no som ako srdcová kráľovna na tom merči, hej. No ale poviem vám, bola to sranda sedieť s tými chalami, vám poviem, že už vtedy začalo to, že ja si viac rozumiem s chalami, než s dievčatmi, pretože dievčatá musia mať vždycky voči mne nejaký... Nie, nepohni sa mi. To bol pokus o to, ako Klárka sa pokúšala byť po príkrát drzá. Ok, ale posledný story time, a posledný story time je... Hviezdoslava Kuby! Áno, sme naspäť v škôlke, teda vlastne vždycky sme... Nádhera. Si story time to bol tiež v Aj, škôlke. akože... Viem, že bola nejaký slávnosť, proste v škôlke bol nejaký karneval pravdepodobne. Nepamätám si, za koho som tam bola, absolútne. Pravdepodobne, No. ja neviem, som to bola za Anielika, to je úplne basic nejaký kostým. Tak- Som si dala nejaký svetložiaru, nejaký krydelník. Neviem proste. Ale aj keď som taký anielik nebola, ja som bola skôr satán. Podľa toho, čo teraz počujete, čo som robila ľuďom, súčasnou karnevalou. No tak akože neviem. Odviedli si nás do nejakého Prískok. a to znie divne. A v tej miestnosti vlastne boli také učiteľky, ktoré si boli takto na stoličkách. Ja neviem, tak... A ty si mal povedať nejakú básničku. Vlastne išlo Dúfam, že to bolo zábavné a akože... recitačnú súťaž, škôlkarskú. No mňa to vôbec nelákalo, ja som v škôlke spievala, no na takéto veci ma využívali. No a tak si toho celkom si pripravte a... ktorú by sme sa naučili. Vybrali sme nejakého Milana Rufusa. Áno, Milan Rufus je najväčší frajer. Vysvetlím vlastne Čechom, Milan Rufus je v podstate v našej literatúre ako medzi tými povinnými básnikmi. Áno, čo by sme mali vedieť. Vždycky sme to mali počítať literatúry a sa celý najvýznamnejší. Dobre, takže predstavte si, že toto je akože koniec. Áno, to je aký. Áno, končíme. Naučila som sa moro v 8. ročníku a aj tak nás to učiteľka nevyvolala. Takže, no dobre, našli sme básničku. Máme len, že Klárka, našla som pre teba básničku a že, no poďme, ja som bola úplne zlobudená. Mňa od mala nebaví recitovať. Tak, ja nemám rada sa naučiť nejaký text a odprezentovať ho. Ja radšej zaspievam text, ja mám proste tú takú zvukovú pamäť. Moja mama našla básničku, ktorá mala 4 riadky. Prosím vás, 4 riadky. Doteraz si pamätám tú básničku, ako znala. Jahody, jahody v košičku, poteším otecka mamičku. Poteším brata i sestričku, nesiem im jahody v košičku. To je celá básnička. Normálne volal som to asi, že Milan Rufus, jahody, jahody. Tak to nejak bolo, áno? No ja som si to prečítala doma nejak tak 5-krát. Je pravda, že som sa mýlila, pretože hej, fakt na to nemám pamäť. Na druhý deň sme prišli do škôl. Tak a koniec, končíme. Ale nekončíme nikdy. Nemáme básne, vedeli tu všetko na spamäť aj odzadu. Ja na nich čumím, že no ja som na tom karnevala len preto, aby som to mala jedlo. No a vlastne my sme do tej miestnosti išli proste v radu. Áno, ja som bola na rade, ale ešte predtým, ako som proste čakala. Hovorilo tak, básničku a dneska, dobre si to dalo. No potom som išla ja. Ako sa voláš a čo nám prídeš zarecitovať? A ja že, volám sa Klárka Vyščíková. No proste oni, že ja, môžeš sa že Milan Rufus. Jahody, jahody. Oni tak pozerajú, že yes, jahody, jahody. Stojím tam, som ticho, pozerám na nich, oni tak to na mňa čumia, že či som všipnutá. Takto stojím, oni, to je všetko. A ja že, to je všetko, vieš čo, ukáž nám knižku. Ja som mala pri sebe knižku, aby som náhodou tú básničku nezabudla. Tak to som im dala a oni si to prečítali. Za každým, kto povedal básničku, nám dali nejakú sladkosť, no hádajte, mne tej sladkosti dali najmenej. Mne to bolo jedno, ja som to mala za sebou a aj tak jedno potom, keď sme prešli týmto recitatorským kolom, bolo niekde inde, ale bolo tam kopec jedla, boli tam čipsy, chromti, ňam, cukriky, hej. Takže to mi bolo uprdele. Viem, že si doteraz toho robím srandu, že mohla som pokračovať, ale aby tá básnička bola dlhšia. Jahody, jahody v košičku, poteším brata i sestričku, poteším otecka mamičku, poteším babku a detka, poteším... No to bol úžasný Hviezdoslavov Kubín, vám poviem, to bolo na úrok. Pamätám si, že dokonca aj v prvom ročníku na základnej škole som to využila. Prišla som v prvom ročníku na základnej škole. Jahody, jahody v košičku, poteším otecka mamičku, to bude všetko zase čumí. To je všetko? Áno, ale Klárka, na budúci ročník, druhý ročník základnej školy sa už musíš naučiť dlhšiu básničku. A ja že okej, som bola tak šťastná, že som to využila aj na základnej škole. Okej, ľudia,
No, to je podivné. No, je tam veľa. No. Budeme. Toto je, keď niekto vstúpi do tohoto obchodu levákov a zahliadne tam fantoša. Slova, ktoré v slovenčine a češtine znejú úplne rovnako, ale znamenajú úplne niečo iné. O tom bude dnešné video. Čo mňa zúfalíka a ja si to povedať ďalšie videá a ako si na začiatku povedala, toto video Mám tu otvorené. naučné. Na to téma ma veľmi zaujíma. Wow. Ale som si neuvedomovala, že toľko slovenských slov máme totožných s češtinou, ale znamená to úplne niečo iné. Máš môj merch dole v popisku videa a v novembri, v listopadu vyjde moja limitovaná edícia. Sice neviem, aký dátum by mala výsť moja limitovaná edícia, ale pre každý prípad sledujte môj Instagram, kde dávam všetko info. Určite všetci vieme, že veľmi blízke jazyky. Oboch jazykov máme Takže. a takmer totožné. Proste keď Slovák povie Čechovi, ahoj, ako sa máš, tak Čech mu odpovie, jo, mám sa dobře. Takže jednoducho rozumieme si. Wow. Dobre, ale teraz sa vrhneme na slova, takzvané zradné slova, hoci sú totožné, ale znamenajú úplne niečo iné. Mám tu prvé slovo a prvé slovo je kapusta. Teraz si povedzte to slovo a čo si pod tým predstavíte. Slovák si predstaví toto a Čech si predstaví toto. Viete, o čo tu ide? Do keľu. Toto je náš keľ. Ide o to, že náš keľ Češi volajú kapusta a našu kapustu volajú zeli. Excuse me, what the fuck? Toto je hlavne merdúce, pretože keď je Čech na Slovensku a povie sa, tak ideme si dať kapustu. Čech ráta s tým, že je to keľ. OK, takže aspoň máme overené, že do keľu je čisto naša slovenská hláška. Yes! Nepočula som Čecha nikdy povedať do keľu, tak je to logické, keď to slovo absolútne nemajú. Pokoj, áno, pokoj. OK, tak Češi si predstavia izbu a my si predstavíme kľud, vnútorný pokoj. Ukľudníme sa. Nad týmto som fakt nikdy v živote nerozmýšľala, že vlastne pokoj je Čechom izba, že jo, tu do pokoje. Ale Slováci, že dobre, idem sa upokojiť. A ty Češi, že ideš sa obizbovať. Mám to veľmi zaujímavé slovo a máme tu slovo vedro. Slováci si pod tým predstavia kýbel a Češi si pod tým predstavia to, že ach, je mi horúco. Je mi proste horúco, je veľké vedro. V podstate po česky vedro je kýbel. Tiež je to, že? Áno. Ja vždycky, keď som napríklad bola v tej Prahe, alebo bola som na českých letných táboroch, vždycky, keď niekto povedal, že ach, je mi vedro, spojila som si to s tým, že dáš si do vedra studenú vodu a vyleješ to na seba, je mi vedro a osviežíš sa. Nepýtajte sa ma, ako ma to napadlo, ale hej. Máme tu ďalšie slovo a ďalšie slovo je oko. Áno, oko. Čo si Slovák predstaví pod slovom oko? Áno, predstavíme si veľkého muža, ale Češi si predstavia odbor. Áno, obor je tých odbor. Napríklad obory na stredných školách. Napríklad my ako Slováci máme obor, ako toho veľkého sebestačného muža, tak oni majú obr. Máme tu ďalšie slovo a ďalšie slovo je horký. Čo si tak Slovák predstaví? Slovák si budem predstaviť, že áno, je to horké chuťovo. Ale Češko, ale Čech si potom predstaví horký. Jo, to je horký, horká voda, horúca voda. A my Slováci povieme, ach, to je ale horká chuť. Nepovieme, že je to horúca chuť. Je to horká, je to chuťovo. Vy Češi napríklad, my ako máme horký, chuťovo, no tak vy máte horký. Vy tam dáte to z a. Tak, niekto tu sedel a zol. A ďalšie slovo je pivnica. Pivnica, jo, tak to si môžete vy Češi vravieť. U vás je totižto pivnica pivári, no ale u nás je pivnica sklep. Máme sklep, ideš do pivnice dole. Na Slovensku, ak by vám niekto povedal, že máš ísť do pivnice, neboli by ste veľmi nadšení. Ale napríklad by ma neuveriteľne zaujímalo, čo si mysleli Češi, že ako my povieme sklep, skliep alebo nie. Samozrejme Slováči vedia lepšie češtinu ako Češi slovenčinu, pretože Slováci majú asi nejaký záujem o tie susedné štáty. Jo, my máme Babiša, no my zase Matoviča. Počkej, to Matovič, on nám dal teraz lockdown. Vy máte lockdown? Prečo máte lockdown? No, pretože máme iba 300 prípadov denne. Jo, my máme 15 000. Áno, ja to veľmi dobre viem. Ale je to ďalšie slovo a ďalšie slovo je levica. Áno, my Slováci si predstavíme levicu. Áno, my Slováci si predstavíme
postavíme normálne levicu, samička leva. Ale Češi to majú zvlášť, pretože oni levica majú ako pravice a levice. My máme pravica a ľavica. Jo, a mám tu ďalšie slovo. Toto sa mi stalo aj u videa s Vitom a Dejzou. Morčacie meso. Maso z morčata, ide morčata. Čo sa stalo teraz? Morčacie meso. Češi sú zhrození. Predstavte si takú situáciu, že si v reštaurácii. Sedíte tam Slovák a Čech. A zrazu Slovák povie... Tada, teraz zmizla. Ten Čech si vtedy musí myslieť. Čo sú to za krvilačné zvery, tí Slováci? Morčacie meso. Meso z morčaťa. My máme morčaťa v domácich mastečkách. Vy si ich tu dáte na pekáč a podávate ich tu v reštaurácii. Dobre. Chrútime sa. Morčacie meso je v slovenčine chrúti meso. Tým pádom, keď sa po slovensky kroca povie moria. Tak je to moria, morčacie meso. Moraciečko, Čo to je? To by ma zaujímalo, čo to je. Čo to je? Čo to má byť?